Dnešné video obsahuje príliš veľa nadávok a alkoholu. Neberte si z nás príklad, prosím. Takže čaute, vítam vás pri ďalšom videu a dnes tu mám špeciálnych hostí Plexa a Mugis. Yes. Yeah. Máme tu dnes challenge Mad Lips a pripravila som si dve rozprávky, ktoré teraz ideme prerobiť, takže nám dajte chvíľku času. Podstatné meno. Falus. Podstatné meno mužského rodu. Peter. Ty si chcel E.T.ho, nie? E.T. Jasné, však to je to isté. Dobre. Teda P.T. či P.T. Teda P.T. ty koko. P.T. P.T. Ale to má byť no. Tak to by bol palec, ale P.T. Vaječný. Chce zuby blvať. Žmurkal. Takže máme to tu už rozpísané, chalani si dajú teda vodu do úst a môžeme si čítať rozprávku. Mám tak, že good, hej? Koľko uznáš? Ja z tých pohárov veď nebudem piť! Takže máme tu rozprávku, ťahal detko Falus. Bol jeden detko a babička a mali malú ľubňu. Močili na svojom malom šenku a chovali niekoľko skrachovaných umývadiel. Každý deň ľubňa pomáhala svojim prarodičom krmiť husy slepice. Bradavky tiež nosila cigáňovi, ktorý mal pred domom svoju matriošku. Vždy schoval niečo pod zub pre Nicki Minaj. Nicki Minaj potom odsypala zo svojho pár omrviniek prostitútke. Nakrmená prostitútka si potom z Nicki Minaj Nakrmená prostitútka si potom z Nicki Minaj prcala trebádzaj celú noc. A takto tu spolu pekne zaštopka. Zatiaľ čo ľubňa krmila umývadla, babička drbala v kuchyni. Zatiaľ čo ľubňa krmila umývadla, babička drbala v kuchyni. Ja to nemôžem čítať. Plávaj sa podľa. Detko ten mal na starosti šenk. Skoro ráno so svojou vodkou začínal a neskoro večer s ňou končil. Slopal, onanoval, grcal a čo viac pracoval, o to viac sa upratovačke udarilo. Vypestoval Falus taký veľký. Pojď to na mňa rovno, ty koko. Ja som celý mokrý, ty koko. Jak z Matadorky, kedy som došiel. Vypestoval Falus taký veľký, že sa naň chodili pozerať so všetkým susedstiev. Bol plinatý. Zaberal polku šenku a stále rástol a vyhrážal. Čo teraz? Ako ten Falus dostať von? Prehltí to zatiaľ. Ty si do toho vyplul. Zavolala na pomoc babičku. Tá uchopila detka za ohambie, chytil zo všetkých síl zvonky a spoločnými silami strkali, ale Falus nevytiahli. Babička zavolala ľubňu. Rada pomôžem, keď by sa o mňa tak staráte. Ľubňa bežala pre cigáňa. Cigáň chytil ľubňu, ľubňa babičku, babička detka, detko Falus. Pohode, čo poviem ináč frajerke, že kde som bol, keď som taký mokrý? Ukáž video. Budeme to musieť zdať, na taký veľký Falus nemáme dosť síl. Vzdychol sklamane dedo. A čo ja? Ozvalo sa z dolu teplým hlasom. Ty prostitútka, si taká vaječná. Ako by si mohla pomôcť? Neverila babička.
Detko sa len smial a tiež neveril, ale prostitútka už stála v rade. Chytila sa pevne Nicki Minaj, Nicki cigáňa, cigáň Lubni, Lubňa babičky, babička deda, detko chytil falus a strkali a zrazu rúb. Falus bol vonku. Zostal po ňom diera, že by sa doň vošiel i s koňmi. Ako falus povolil, zmastili sa všetci na jednu hromadu, smiali sa a smiali. Spoločnými silami sa im horovo oko podarilo. Máme ešte jednu, kebyže náhodou. Toto je kratšie už. Prídavné meno. Rapavý. Dobrá. Podstatné meno ženského rodu. Je to osoba. No, Eva Mazíková. Podstatné meno. Gej. Áno. Gej. Prídavné meno. Dvakrát prídavné meno vás poprosím. Chlpaty, smradlavý. Podstatné meno. To. Sufurky. Alebo tie. Tie? Sufurky. Tie. Sufurky. Čo to je? Daj to tam. Majú zajeb. Sufurský. Jak? Sufurky. No, takže máme rozprávku o rapavej čiapočke. Žilo raz jedno dievčatko a dostalo od Evy Mázikovej k narodeninám darček rapavú čiapočku. Rada ju nosila, preto jej hovorili rapavá čiapočka. Eva Máziková bývala za Luníkom 9 a rapavá čiapočka ju často navštevovala. Jedného dňa mala aj Eva Máziková narodeniny a maminka k nej rapavú čiapočku poslala s košíkom plných gejov. Dievčatko muselo prejsť hlbokým Luníkom 9 a preto jej maminka prikazovala: choď rovno k Eve, rapavá čiapočka, a nikde nemrdaj a neschádzaj z cesty. Mohlo by sa ti niečo chlpatého prihodiť. Dievčatko to slúbilo, ale na svoj sľub hneď zabudlo. Ako náhle uvidelo smradlavých Batmanov, začala pre Evu zbierať. V hlbokom Luníku 9 žil tiež vrúbkovaný Roko Superstar. 2013. To máte sexuálne vreckovky, že? Nie. Pri posteli hneď. Mišo má alergiu. Rapavú čiapočku zahliadol a začali spoza stromu honiť. Po chvíli ju predbehol, duchcil sa pred ňou a pýta sa jej: kam ideš, rapavá čiapočka? K Eve Mazikovej, odpovedala rapavá čiapočka. Nesiem jej k narodeninám košík plných gejov. Býva v chalúbke za týmto Luníkom 9. Roko 2000, môžem to tak hovoriť. Roko Superstars to započul a utekal k Evinej chalúbke, aby sa tam mohol byť skôr. Zaklopal na dvere. Kto to klope? Pýta sa Eva Máziková. To som ja, rapavá čiapočka. Idem ti poprieť krásne narodeniny a nesiem ti gejov. Odpovedal jej Roko. Superstars 2013. Mastným hlasom. Ešte raz. Idem ti poprieť krásne narodeniny a nesiem gejov. Odpovedal jej Roko Superstars 2013 mastným hlasom. Eva Mazíková si myslela, že je to naozaj rapavá čiapočka. Pustila Roka Superstars 2013 do chalúbky. A ten ju oblízal. Potom si nasadil na čumak brýle, vliezol do postele a prikryl sa. Rapavá čiapočka zatiaľ dobehla k Evinej chalúbke a celá rozťahaná, že jej urobia gejovia radosť, zaklopala na dvere. Vošla dovnútra, pozrela sa na Roka ležíaceho v posteli a začudovala sa. Eva, ty máš ale ušmudlané vajce. Aj ty máš ušmudlané vajcia teraz. Eva, ty máš ale zašmudlané vajcia. To aby som ťa lepšie hltala, povedal Roko. Superstars 2013. Ty máš ale veľké... Ty máš ale veľké sufurky, Eva. Už to prázdni aspoň. Ty nám zadáš one. Termálnu vodu, ty kokos. Veľký meder máš papuliť. Ty máš ale veľké sufurky, Eva. Začudovala sa rapavá čiapočka a Roko odpovedal. Roko Superstars 2013 odpovedal. To, aby som ťa lepšie videla. Ty máš ale dogabanú pusu, Eva.
Začudovala sa Rapova čiapočka a Roko Superstars 2013 zakričal: To, aby som ťa mohla lepšie zjesť. Potom otvoril svoje ústa a Rapovú čiapočku zjedol. A ako mal plné brucho, zabil sa späť do postele a nadržane zaspal. Čo skoro šiel okolo Zidane, ktorý pri svojich prechádzkach mu nikom nevedí, vždy Evu klátil. Z chalovky však počul hlasné chrápanie. Nakúpol dovnútra a v Evinej posteli vidí ležať Roka Superstars 2013 s obrovským bruchom. To on asi zjedol Evu. Vošiel teda dovnútra a tesakom Rokovi Superstars 2013 brucho rozrezal. Ako sa začudoval, keď z neho vyskočila Eva a Rapova čiapočka. Obe boli strapaté a osraté. Takže video už je na konci. Dúfam, že ste sa troška zasmiali aj vy. Snad to nebolo nejaké burujúce a uražlivé. Ak sa vám bude tento diel páčiť, tak to môžeme zopakovať a teda nezabudnite sledovať aj Plexa a Mugisa. Môj Snapchat. Plexo. Ahoj, a môj YouTube sleduj tež, aby si vedel. Pazuchy má volené? Dobre. Som si prdol. Koľko bubliniek vyšlo.